Ja u mojho videa toto má byť ako otázka na vás, že kde mám ako streamovať toto na Twitch, alebo keď tak dáme Trovo. Odpovedajte si vy, mne je to jedno ako. Fakt? Kvôli tam budem streamovať z mojho serveru. O, už z dvoch. No tak druhý nezapínam. Smutné. Tak čo nevadí. Áno, dobrý enchanty. To je moja najlepšia mapa. Uhú, uhú. Mama nie je zlej. Tak smutné. A to by je ostrý. No. Tak čo nevadí. Milujem rokerok. Toto má byť aj video z inej ako mapy moje, že aký veľký pokrok som tu urobil. No, nejak takto, k enchantuáru. Okej, dole schody, okej. Neviem, je hodne dia. A keďže ja mám Forčan 3, tak to sa ako ľahko rozklope, okej? Okay? Takže preto som sa rozhodol ísť kde si sem. Kde si čo ja viem, kde prd vidím. What? Nie, zase ako minulé. What? Čo je? No, toto som čakal. Wandering Trader Rotten Flesh. Takže čo to ešte všetko? Samých villagerov, to nie je ani žiadna dedina. Tak, to má taký dosah. Neviem, ale to sa streamoval na Twitch, alebo na Trovo. Taká otázka. Serveru teda natáčať, no ja neviem ako. Ale aspoň mám presen všetky moje skiny. Mám trochu po obliekarni. Takže moje skiny. Toto mám tady niekedy hrám, niekedy, to random, keď mám na random servery, moje obvykly. Ukazovať. To je hrozné. Proste hrozné. 4 minútové video. Ty kokos. A ja chcete z... Počkať. Ne, ja som bez... Ne, toto je hrozné. No tak, ja by som by to už by aj ukončil, tak neviem ako vy. Čaute.